Dobrý deň ľudia, ja som Studio Pukanec TV a dnes vás vítam pri mojom prvom Grow Garden videjku, kde zasadím všetky Prismatic a Divine veci, ktoré sú akurát v hre. Neviem, čo tu robí tu tento, ale to je jedno. Takže začneme asi pomaly. Ešte pozrieme, čo je v sídoch. Úplne nič. Mango mi netreba. Takže môžeme začať. Začneme tým, že sem dáme Basic Sprinkler. Ideme robiť tzv. Sprinkler metódu. Dajte odber pukancovi, asi myslel. Takže poslušnite ho a môžete sa tešiť na viac Grow Garden videí. Sudoapple, lakuát, potom mi načistil zeleninu do polievky. Mushroom. Potom čo, aj tie rybe zase boli oberať, potom ich pomohol aj poumývať. On si spravil dezert, taký rybezlový, mu to chcel aj oco zjesť, ale som mu to uchránila. Kakao. No a potom mu hovorím, že a ideme to sadiť, takže mushrooms. Takže dneska bol dobrúčky. Dneska bol dobrúčky. Mushroomy už sadíme. Na obe mushroomu. Dobre, lakuát, sudoapple, pepper, kakao. To sú všetky prismatiky, to čo boli za mnou za divné zvuky si nevšimajte. Emberujú. Nice. Teraz sú na mňa flexy s jeho veľkou Elder Strawberry. Máme tu niekde Giant Pinnacle? Máme. Aj presne tu. Takže dávame. Tedy sa už položí Beanstalk. Beanstalk, Emberujú. Burning Boot. Sportissime, to máš 140, to máš 150 €. Powerbanka. Burning Boot, Giant Pinnacle. Sa mi teraz nedá zasadiť. Možno, že mám už minuté miesto. Dobre, Giant Pinnacle. A teraz veľké finále Elder Strawberry. A zatiaľ vás môžem tak stručne previesť po mojej gardine. Takže toto je moja gardina. Už aj s nejakými obrovskými mushroomami v pozadí. Mám 49 lajkov. Mám tu nejaké slabé Frozen Sudoapple, tento Beanstalk. Ináč mal som aj... Počkajte. No ja či to nejdem hľadať, ale mal som taký strašne veľký Rainbow Giant Pinnacle. A vlastne ten bol úplne obrovský, masívny, takže jo. A mám tu teda pár Beanstalkov, nejaké Ember, Lily, Sudoapple, Pepper, Grapey. Zasadil som ja vôbec... Ja som nezasadil grape. Dal mi niečo. Takže ľudia, teraz je toto video kompletné, lebo som naozaj zasadil všetky prismatiky a diviny v Grow Garden vrátane s lakuádom. Koľko stojí Elder? 94 000, to nie je zlé. Not great, not terrible. Toto je môj skin. Volám sa tu si to odpíšte, okrem toho a Garden, môžete si ma v kľude pridať do Robloxu a to by bolo asi pre toto video všetko. Čaute, užívajte prázdniny a stretneme sa pri ďalšom videu. Ahojte.